7 jednoduchých potravín, ktoré rýchlo prečistia váš organizmus. Tá posledná je najdostupnejšia a najprospešnejšia. Špina sa vo vašom tele hromadí ako slis v kuchynských potrubiach. Kvôli tomu sa pečeň ničí, krv hustne, orgány sa jeden po druhom zapália a prestávajú fungovať. Pociťujete únavu, depresiu, na pokožke sa objavujú vyrážky, dochádza k zápche a jedlo sa prestáva tráviť. Tu je 7 jednoduchých potravín, ktoré pôsobia ako prírodný detox. Biela kapusta zlepšuje peristaltiku a odvádza toxíny cez črevá. Cvikla čistí pečeň, riedi žlč a zlepšuje krvný obeh. Cesnak ničí škodlivé baktérie a huby a posilňuje imunitu. Cibuľa stimuluje tvorbu enzýmov a odvádza toxíny cez lymfu. Avokádo obsahuje glutatión, silný antioxidant, ktorý neutralizuje toxíny. Brusnice čistia močový mechúr a obličky, bojujú proti zápalom. Jablká obsahujú pektín, ktorý viaže a odvádza ťažké kovy a odpadové látky. Ak sa staráte o svoje zdravie, určite by ste mali spoznať ešte niekoľko overených odporúčaní. Vypracoval som špeciálne menu pre správne fungovanie tráviaceho traktu. Napíšte slovo menu do komentára a ja vám ho pošlem.